Tak, dobrý deň, vítam vás pri ďalšej diskusii portálu Euraktiv Slovensko. Moje meno je Marian Koreň, som členom redakcie portálu Euraktiv Slovensko a budem dnešnú zhruba 60-minútovú diskusiu moderovať. No a hlavnou témou dnešnej diskusie bude agrolesníctvo, o ktorom sa na Slovensku zatiaľ možno až tak nehovorí. Je to možno aj tak prípad portálu Euraktiv Slovensko, my sa dlhodobo venujeme spoločnej poľnohospodárskej politike, ale zatiaľ túto tému sme sa aj venovali zatiaľ len tak okrajovo. Tak aj dnešným podujatím to chceme napraviť. Môj taký dojem je, že sa o agrolesníctve najviac hovorí ľudí, alebo tak, to je také moje vnímanie, ktorí sa nejakým spôsobom venujú ochrane životného prostredia a ekológii. Následne je to téma pre lesníkov, keďže ide vlastne o čiastočne lesnícke postupy. A z toho tri kľúčových aktérov v tejto téme podľa môjho pozorovania je to tak najviac na okraju poľnohospodárov, ktorí sú ale preto uplatnenie agrolesnických systémov možno najdôležitejším článkom. No a teda budeme hovoriť o tom, prečo by sa aj oni o tom mali viac zaujímať, aké to má výhody a prínosy pre nich samotných, ale aj pre celú vidieckú krajinu a v konečnom dôsledku môžeme povedať, že asi aj pre planetu. No a keď si toto zodpovieme, tak pochopiteľne budeme pátrať po návode, ako tieto benefity preniesť do krajiny a do praxe, ako teda motivovať hospodárov na pôde a so zvieratami, aby pestovali dreviny. A ak už nejaké nástroje na motivovanie máme, tak ako ich zlepšiť. Medzi našimi čitateľmi a teda aj sledovateľmi viem, že je veľa poľnohospodárov a zároveň aj veľa tvorcov politík, tak ja verím, že to padne na úrodnú pôdu. No a zloženie dnešnej diskusie teda pozostáva z dvoch hostí a jednej hostky, tak si ich poďme hneď aj predstaviť. Ja na začiatok len upresním, že do diskusie sme pozývali aj zástupcu Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, ale ministerstvo účasť na diskusiu odmietlo, takisto aj Národné lesnícke centrum. Napriek tomu do diskusie prijali pozvanie veľmi povolaní hostia a hostka, za čo sme veľmi radi a veľmi ďakujeme. No a teda trio dnešného panelu tvorí Anna-Mária Mitrová, ktorá je predsedničkou Slovenskej agrolesníckej asociácie. Dobrý deň, pani Mitrová. Dobrý deň. Druhým hosťom je pán Martin Gálik, odborník na regeneratívne poľnohospodárstvo a spolupracovník nadácie Ekopolis. Dobrý deň, pán Gálik, aj vám. Dobrý deň. No a poľnohospodárov dnes v diskusii zastúpi Martin Rováš z odboru poľnohospodárstva a služieb Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory. Tak vítajte aj vy, pán Rováš. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Len dodám, že sa môžete do diskusí zapojiť aj vy. Najlepšou možnosťou teda v aplikácii Zoom dole je možnosť Q&A, čiže kedykoľvek počas diskusie sa môžete našich hostí pýtať, ale vás poprosím, mne to veľmi pomôže, keď napíšete aj na koho otázka smeruje, sa potom veľmi rád daného hostia alebo hostky otázku spýtam. Posledná informácia, dnešná diskusia vznikla aj vďaka finančnej podpore Európskej komisie, za čo Európskej komisii veľmi pekne ďakujeme. Tak a môžeme sa pustiť do diskusie. Najlepšie tak, keď si v rýchlosti zadefinujeme, čo vlastne agrolesníctvo je a čo nie je, pretože taká asi základná poučka hovorí, že ide o nejakú kombináciu poľnohospodárskej produkcie s pestovaním drevín, ale je to pomerne široké vymedzenie a niekto by si potom mohol predstaviť možno nejaké striedanie lesov a polí, možno nejaké biele plochy zarastené, teda zarastenú poľnohospodársku pôdu. Tak čo je agrolesníctvo a čo nie je? Je toto ešte agrolesníctvo, čo som spomínal, alebo nie? Pani Mitrová, máte úvodné slovo, nech sa páči. Ďakujem. Striedanie lesov a polí určite nie je agrolesníctvo, pretože ako ste spomínali tie dreviny a poľnohospodárskú produkciu, tak práve tá integrácia drevín do poľnohospodárskej produkcie je zámerná. A tie dreviny tam plnia určité funkcie. To znamená, že tie stromy alebo dreviny, pretože pod dreviny radíme nielen stromy, ale aj kríky, tak pôsobia v prospech iných živých organizmov v rámci toho systému. A tým sa rozumie, či už je to pôda, či už je to diverzita nad zemou, pod zemou, alebo celý agroekosystém, ktorý je súčasťou veľkého celku ako krajiny.
A tieto benefity môžeme tak v jednoduchosti rozdeliť na environmentálne a ekonomické, ktoré sú zároveň veľmi úzko prepojené, pretože pokiaľ máme zdravý agroekosystém, pokiaľ máme stabilný agroekosystém, kde vlastne tie dreviny tú trvalú zložku, tú stabilitu prinášajú, tak sa to následne odráža aj na tých výnosoch. To znamená, že za agrolesnický systém môžeme považovať len ten systém, kde tie dreviny naozaj cieľene pôsobia v nejaký prospech. A tých prospechov je niekoľko a po väčšine sa nevylúčujú, ale v rámci toho nášho zámeru môžeme upresňovať jeden na druhý. Napríklad mám nejakú výsušnú plochu, tak v tom momente uvažujeme možno nad viacerými radmi drevín, ktoré budú pôsobiť ako vetrolám, ktoré budú znižovať vlastne tú veternú tú rýchlosť vetra na tej ploche a výsušnosť tej plochy. A potom mám možnosti napríklad na trvalých trávnych porastoch, kde namiesto toho, aby som to TTPčko jednoducho kosila, tak tam privediem zvieratka, ktoré na jednej strane spasú ten poraz a na druhej strane môžu ponúknuť nejaké to mäso alebo mliečnú produkciu, ktorá rozhodne je lepšia, pokiaľ sa majú kde schovať, kde majú tieň, majú tam príjemnejšie, takže tá mikroklimatická funkcia, ten environmentálny benefit, ktorý je opäť veľmi úzko spätý s tou ekonomickou funkciou, tam pôsobí a preto je to agrolesnický systém. A možno doplňujúca otázka, že vlastne v akom stave je dneska uplatňovanie agrolesnických postupov alebo systémov na Slovensku? Ja viem, že sa často zvykne hovoriť, že sme ešte len v plienkách, tak sedí to? A v akom stave uplatňovania agrolesnických postupov na Slovensku je veľmi široká otázka, do ktorej vstupuje veľmi veľa faktorov, ale možno by som začala tým, že sme na začiatku, to je pravda, a sme na začiatku hlavne, čo sa týka informovanosti o tom, čo v skutočnosti agrolesníctvo je a nie, pretože už ten samotný názov vie byť celkom taký nevystihuje to úplne všetko to, čo by to malo vystihovať v tom danom názve, pretože naozaj agrolesníctvo nie len o agre a lesníctve, ale je to súbor postupov, kde vlastne sa bavíme o nejakých polikultúrach, ktoré sú diverzifikované, majú viacero zložiek, ktoré medzi sebou interagujú. No a toto v dnešnej spoločnosti, kde sme sa celkom striktne vyhranili na poľnohospodárov, lesníkov, takisto máme postavené školy a edukačný systém, tak v rámci tohoto máme trošku problém pochopiť vlastne, o čo sa jedná a jednoznačne to niekam zaradiť, pretože to agrolesníctvo patrí všade, na všetky fakulty, na všetky odbory a zároveň ako jedno samotné nepatrí nikde. To znamená, že od toho povedomia sa potom presúvame k tej aplikačnej praxi a veľa ľudí robí agrolesníctvo bez toho, aby to tak samozrejme nazývali, pretože je to určitá forma tradičného hospodárovania plochy, kedy to vlastníctvo bolo viacej prítomné v minulosti, ešte hlavne pred kolektivizáciou a ten farmár, ktorý nepracoval vlastne v tak intenzifikovanom systéme, ako máme teraz, potreboval na svojej menšej farme doplniť jednotlivé zložky a využívať napríklad, či už je to krávsky hnoj alebo niečo. Takže sa mu to tam točilo a nebol tak zameraný na to mono, ako sme teraz. To znamená, že tá aplikačná prax je taká, že veľmi veľa ľudí robí agrolesníctvo napriek tomu, ako je systém nastavený, pretože máme jednoducho z tých stromov sme bohužiaľ urobili skôr nepriateľa v krajine, než niečo, čo by sme vnímali ako integrálnu súčasť. Ale na druhej strane sú tu ľudia, ktorí toto robia bez toho, aby to nejako špecificky nazývali agrolesníctvom a to práve sa zdá, že najviac udržuje agrolesníctvo na Slovensku. Ďakujem pekne. Jedným z tých ľudí, ktorí sa tomu venuje aj pán Gálik, ja viem, že vy máte v rámci Ekopolisu viaceré projekty, kde sa venujete agrolesnickým systémom. Tak možno otázka, že prečo to robíte a aké máte výsledky? Tak ďakujem za slovo. Takže agrolesnickým systémom sa venujem či už prostredníctvom nadácie Ekopolis, pre ktorú pracujem, alebo aj ako poľnohospodár, keďže som súčasne aj poľnohospodárom. Venoval som sa tejto problematike aj počas môjho pôsobenia v Národnom poľnohospodárskom potravinárskom centre po výskumnom ústave rastlinnej výroby. Čiže môžem potvrdiť to, čo tu odznelo, viaceré myšlienky, že sme na začiatku, čo sa agrolesníctva týka. Ja agrolesníctvo vnímam tak, že je to súčasťou regeneratívneho poľnohospodárstva. Regeneratívne poľnohospodárstvo ste, myslím, že aj na tomto portáli už riešili, hovorí sa dosť o ňom. Ja by som chcel zdôrazniť a túto príležitosť využiť práve na to, že
pohybujem sa v tej komunite aj regeneratívneho poľnohospodárstva, aj agrolesníctva. A môj dojem je taký, že tieto dve komunity sú navzájom oddelené, že každý si rieši to svoje regeneratívne poľnohospodárstvo priamo na tom poli a agrolesníci dreviny. Ale ja to vnímam tak, že to agrolesníctvo by malo byť súčasťou aj toho regeneratívneho poľnohospodárstva. Keď hovorím o regeneratívnom, čiže cieľom regeneratívneho poľnohospodárstva je zvyšovať kvalitu pôdy a udržateľnosť a tak ďalej so všetkými benefitmi. No a tie dreviny vyslovene tam patria do poľnohospodárstva, proste zabezpečujú všetky tie ekologické funkcie. Takže aj nadácia Ecopolis má nejaké 3 programy, ktoré ja teda zastrešujem v rámci nadácie. Jedným z nich je Prejačmeň alebo Na budúcnosť, ten je v spolupráci s Plzeňským Prázdrojom. A druhý je Pre pôdu so spoločnosťou Nestlé Slovensko a tretí program alebo projekt máme z DBU, čiže s nemeckou organizáciou, ktorá podporuje tieto aktivity, kde tiež je aj agrolesníctvo a regeneratívne poľnohospodárstvo. Keď by som sa pristavil, ak môžem, pri tom prvom programe, ktorý som spomínal s Plzeňským Prázdrojom, nadácia Ecopolis ponúka poľnohospodárskym podnikom nejaký finančný benefit alebo nejaké prostriedky na založenie agrolesníckeho systému. My ponúkame alebo hovoríme v tomto prípade o viacerých systémoch, čiže či polycropping, tie línie, ktoré sa môžu vysadzať na poli, alebo ako aleje na okraji pôdnych blokov, prípadne nejaké aleje v krajine, alebo ako medze. Skúsenosti, ak môžem povedať z tohto programu, mám také, že v podstate reagujú tie lepšie podniky. Bol som aj trošku prekvapený, že nie všetky podniky na našu ponuku reagovali pozitívne. V podstate boja sa toho. Je to vyslovene osobný prístup, kto aký má vzťah v tej krajine, poľnohospodárske podniky, ktoré môžem spomenúť. Aj konkrétne je to Prašice, poľnohospodárske družstvo Nové Sady, Dvory nad Žitavou, Peder Radošinka, Veľké Lipňany. Čiže to sú poľnohospodári vedia tie lepšie podniky, ktoré už dbajú aj o to, aby tie dreviny sa do krajín dostávali, za čo im ďakujem. Takže netreba sa toho báť. Sú to také prvé lastovičky, takže privítali by sme väčší záujem zo strany poľnohospodárov, aby využili tieto možnosti. A možno aj na základe nejakých vlastných skúseností, že keby za vami príde poľnohospodár, lebo on sa vždy hovorí, že to má nejaké výhody, a že úplne, kebyže konkrétne mu viete povedať, že aké to bude mať pre neho výhody. Keď možno budeme pri nejakom poľnohospodári, ktorý má nejakú ornú pôdu, nejaké plodiny, vy ste hovorili o jačmeni, tak keby sa nás na to spýta, tak aké všetky výhody to pre neho má? Keby som hovoril tak, ako ja poľnohospodár to cítim, že čo by to malo pre mňa osobne, tak veterná erózia, vodná erózia, zlepšenie mikroklímy, estetický rast tej krajiny, to môže byť u niekoho na prvom mieste. V podstate tých výhod je nespočetne. Toto sú tie hlavné, ktoré mňa napríklad motivovali aj zakladať nejaké agrolesnícke systémy, ktoré som zakladal ešte bez tej podpory, ktorá teraz tu je, o ktorej budeme asi za chvíľočku aj hovoriť. Čiže na vlastné náklady, ale mám skúsenosti aj s touto aktuálnou podporou zo strany štátu. Takže môžem aj tieto skúsenosti potom neskôr prezentovať. Ale to, čo som povedal, to boli tie hlavné motivačné faktory, prečo som sa o to zaujímal. Ďakujem pekne. Pán Rovaš, prejdem k vám. Pomôže si aj otázkou, ktorá už nám prišla. Je to vlastne aj reakcia na to, čo som ja povedal v úvode, že agrolesníctvo je v plienkach. Dotyčný pán Martin Mesiarkin hovorí, že tu fungovalo agrolesníctvo už desiatky rokov, naši otcovia, starí otcovia agrolesníctvom žili. A často sa tak hovorí, že naozaj tí starí gazdovia nejakým spôsobom, asi nie tak úplne vedomé, ale tie agrolesnícke postupy používali. Pán Gálik hovoril pred chvíľkou, že niektorí poľnohospodári dneska po tom prerušení akoby tej tradície, samozrejme intenzifikáciou toho poľnohospodárstva, sa tak trošku toho boja. Tak aká je vaša skúsenosť? Ako vy to v komore vnímate? Že majú poľnohospodári o to záujem a sú si vedomí toho, že aké to môže mať pre nich výhody?
Ja by som k tomu začal toľko, že minulého roku bolo podaných 600 žiadostí, prepáčte, pardon, nie 600 žiadostí, 600 hektárov poľnohospodárskej pôdy, idem do menšej prípravy, 600 hektárov, na 600 hektárov poľnohospodárskej pôdy bola podaná žiadosť o podporu, to bolo v roku 2023 a v roku 2024 je to 976 hektárov. Chcem podotknúť dve veci. Minulý rok bol prvý rok nového programovacieho obdobia. Veci boli málo známe, poľnohospodári boli opatrní, postupne popri povinnej legislatíve vychádzali aj písomné usmernenia ministerstva k tejto veci a tento medziročný nárast o 30%, pod tento nárast sa zrejme podpísala lepšia známosť podmienok zo strany poľnohospodárov, ktorí do toho mohli vstupovať. Takže toľko je základ. Poviem toľko, že teoreticky bolo možné podporovať agrolesníctvo aj v predchádzajúcom období, ale v tomto období teda ministerstvo pripravilo túto možnosť pre poľnohospodárov. Áno, ale spýtam sa to ešte raz, že ešte predtým, ako sme tu mali vôbec takúto podporu, tak išli poľnohospodári do agrolesníckych, možno ešte bez nejakej tej dotačnej motivácie, mali záujem o tie agrolesnícke postupy, alebo majú ich vo všeobecnosti, alebo preto, aby ich nejakým spôsobom aplikovali, potrebujú takúto nejakú motiváciu. Dobre, pozrieme sa na mapový portál registra pôd, na základe ktorého žiadateľ, teda poľnohospodár, smie požadovať podporu v oblasti poľnohospodárstva, čiže aj v oblasti agrolesnických systémov. A je to výmera približne 2 milióny hektárov a tam sa treba pozrieť na to, že myslím, že teda by sme to už mohli vidieť. Mapu LPISu. Existuje register pôdnych blokov LPIS. Zrejme to už vidíte. Áno? Áno, už vidíme. Dobre, takže chcem povedať, toto je základný mapový podklad pre podávanie žiadostí v oblasti priamych podpor. A do týchto map poľnohospodár žiadateľ zakresluje svoje pozemky. Tento mapový portál, tento zdroj map po minulé roky nefiguroval, ale od minulého roku figuruje v tomto systéme. To znamená, že žiadateľ, aby podal žiadosť, tak môže prostredníctvom takejto mapy, ktorá má viacero typov vrstiev v sebe. Chcem povedať, že po minulé obdobia vrstva agrolesnických systémov nebola ešte k dispozícii, ale od roku 2023 je k dispozícii a od roku 2023 to môžu robiť. Chcem povedať, že podávanie žiadostí o platby funguje na Slovensku od roku 2024, ale systém agrolesnických systémov nebolo možné zakresľovať do týchto map a teda náročky mám túto mapu otvorenú, pretože toto je plocha spôsobila a možno, že agrolesnický systém mohol fungovať napríklad na týchto tzv. Bielých plochách, ktoré sú mimo LPISu, ale tým pádom tieto plochy agrolesnických systémov boli mimo systému poskytovania dotácií. Takže z tohto hľadiska sa v roku 2023 situácia zmenila. Dovtedy možno poľnohospodári produkovali agrolesnické systémy, ale mimo podporovanej plochy, takže mimo podporného systému. Ďakujem pekne. Pani Mitrová, vy ste chceli reagovať, ak sa nemýlim. Možno len doplním otázku, že ako vy to vnímate, že vy ste to už trošku naznačili, že ako je nastavený ten systém, že nie je úplne dobre pre poľnohospodárov, pre nejaký rozvoj tých agrolesnických systémov. Tak možno je to aj v otázke nášho diváka, že ten štát vlastne hádže polena pod nohy poľnohospodárom alebo aj lesníkom pre aplikáciu týchto systémov. Tak čo sú také možno najväčšie prekážky, že prečo poľnohospodári možno ešte do toho minulého roka do agrolesníctva nešli? Áno, ja by som reagovala ešte na ten záujem o agrolesnícke systémy, pretože presne, ako hovoril kolega, tak máme od roku 2023 máme možnosť vlastne to agrolesníctvo nejako oficiálne priznať, ak to takto nazvem, a predtým tá možnosť tu nebola. A
A zároveň však tá neprojektová podpora a vlastne tieto plochy, ktoré môžeme zakresliť ako agrolesnický systém, nevyjadrujú priamo ten záujem o agrolesnické systémy, pretože máme veľmi veľkú medzeru medzi tým, čo máme legislatívne povolené, respektíve zadefinované ako agrolesnický systém a čo v skutočnosti, aké široké spektrum agrolesníctva, agrolesnických systémov reálne existuje. To znamená, že je veľmi dôležité rozlišovať vlastne medzi tými dvomi rolami toho agrolesníctva, vlastne tými dvomi rovinami, a jedna je legislatívna a druhá je skutočne tá, čo všetko pod agrolesníctvo patrí. No a naša legislatíva sa teda posledné roky snaží vlastne zadefinovať agrolesníctvo, povoliť niečo z neho a niečo z neho podporiť. A to je vlastne veľmi, veľmi úzke spektrum z toho celej plejady vlastne, čo agrolesnícke systémy zahrňajú. No a práve preto ten záujem o agrolesníctvo je veľmi ťažko ako keby nejako kvantifikovať, pretože ten záujem o neprojektovú podporu priamo nevyjadruje všeobecný záujem poľnohospodárov o agrolesníctvo. No a potom sa dostávame k tomu, ako je tá podpora nastavená a či na základe toho je možné hovoriť, že tí poľnohospodári majú záujem o agrolesníctvo, pretože pokiaľ to nie je podpora nastavená tak, zrovna o tú časť agrolesníctva, o ktorú poľnohospodári majú záujem, tak sa oni do nej zapájať nebudú. Takže ešte raz dôrazňujem, že záujem o neprojektovú podporu neznamená, že to vyjadruje presný záujem o to, aký agrolesníctvo máme na Slovensku. No a ja by som toto podporila nejakými dátami z výskumu, ktorý máme, pretože ja som zároveň výskumníčkou na Mendelovej univerzite. A vlastne 12-mesačný výskum nám našťastie prebehol minulý rok, trval do októbra 2023 a vlastne presne v tom procese, kedy tá neprojektová podpora vznikala, kedy vychádzali von nejaké prvé informácie a na záver už aj teda bolo jasné, ako neprojektová podpora bude vyzerať, tak my sme v rámci tohoto procesu mali niekoľko takých kľúčových aktivít, eventov v rámci Slovenskej agrolesníckej asociácie, kde okrem tých diseminačných aktivít, okrem informovanosti o tom, čo agrolesníctvo je, aké to začína prinášať praktikálie v rámci slovenskej legislatívy, sme zároveň diskutovali o tom, či toto nastavenie je to, čo poľnohospodári chcú, či je to, čo reflektuje momentálne naše požiadavky, čo sa týka ochrany prírody, ochrany nášho pôdneho fondu, po prípade celkovo zmien, čo sa týka klimatickej zmeny a jej dopadov na poľnohospodárov a hospodárenie v krajine. No a toto celé, ja by som tak len v rýchlosti nazdielala obrazovku. Áno. Tak, mali by sme to vidieť tu. Tak veľmi v krátkosti, toto je vlastne všetko, čo sa v rámci toho výskumu udialo. Mali sme tam najprv pozorovanie na našej prvej agrolesníckej konferencii, kde sme sa zaujímali o to, čo sa naši účastníci pýtajú, aké majú povedomie o agrolesníctve, či vôbec vedia, čo to je. Následne sme sa premiestnili do online priestoru, kde sme sa pýtali už konkrétnejšie, ako vnímajú poľnohospodári. A nie len poľnohospodári, ale aj výskumnícky, akademická obec, samosprávy, ako vnímajú stromy v krajine, ako ku nim pristupujú a tým pádom od toho sa odvíja, čo sú ochotní alebo nie sú ochotní vlastne v rámci tých agrolesnických systémov robiť. Aj v rámci toho nastavenia, ako na Slovensku máme, pretože ako sme si povedali, zatiaľ to úplne oficiálne možné nebolo priznať agrolesnický systém a na ňom hospodáriť. No a na záver vlastne po takých hĺbkových diskusiách a tzv. Focus group sme sa dostávali k nejakým navrhovaným zmenám, ktoré táto skupina ľudí, ktorí prešli vlastne celým týmto procesom, bola schopná takýmto participatívnym spôsobom spolu vytvoriť. A vzhľadom na to, že boli informovaní aj o tej legislatíve, ako to vzniká, ministerstvo bolo veľmi nápomocné v tom, že nám vlastne zdieľalo ich myšlienkové procesy a to, prečo vytvárajú neprojektovú podporu a ako ju vytvárajú, tak sme boli schopní vlastne hneď na to nadviazať nejakým feedbackom a vytvoriť takéto body, ktoré áno, nie sú to body, ktoré vznikli v rámci úplne najväčších odborníkov, ktorí na Slovensku máme. Sú to bežní ľudia, ktorí v rámci toho svojho odboru sú zbehli a vzhľadom na to, že sme ich boli schopní dostať k jednému okrúhlemu stolu, to je ten tzv. Participatívny prístup a zároveň sme mali tam výskumníkov, ktorí nám všetko podložili nejakými faktami, nejakými dátami, tak toto je to, čo z našej pracovnej skupiny vzišlo. Na záver je tam ešte jeden bod,
ktorý hovorí o jasnej podpore agrolesníctva aj zo strany Európskej únie, namiesto priemyselného poľnohospodárstva, pretože je to niečo, čo nás veľmi ovplyvňuje, teda aj v rámci tej spoločnej poľnohospodárskej politiky, aby som to teda zastavila. A musím povedať, že v rámci tohto programového obdobia spolu s nami existuje len 8 ďalších členských štátov, ktoré zaviedli akúkoľvek podporu pre agrolesníctvo v ich strategickom pláne spoločnej poľnohospodárskej politiky. Takže naozaj sa jedná o prvú lastovičku. A tieto lastovičky v každej tej krajine dopadli trošku inak. Najlepšie to zatiaľ vyzerá pre Českú republiku, hneď tuto pre susedov, ktorí presne tento participatívny spôsob aplikovali, prizvali všetkých stakeholderov, všetkých účastníkov k okrúhlemu stolu. Veľmi veľkú úlohu tam hral Český spolok o agrolesníctví, ktorý spojil všetkých zainteresovaných a umožnil tým pádom vytvoriť tú neprojektovú podporu tak, aby bola šitá na mieru. Alebo aspoň v rámci toho, čo sme schopní odkontrolovať, pretože to celé samozrejme musí byť kontrolované na záver, aby tie platby vyslovene išli len na to, na čo sú určené. Ja som sa rozprávala, ale toto celé stojí za tým, ako vznikla tá podpora, prečo vyzerá tak, ako vyzerá a ten výsledok sa nemusí zdať ideálny a nie je ideálny. V rámci toho celého procesu sme všetky pripomienky samozrejme ministerstvu dávali. Výsledok je prvý. Je to prvá lastovička a je tam veľa priestoru na zlepšenie, ale zároveň opäť sme jedným z 9 štátov, ktoré toto boli schopní zrealizovať. A vy ste teda vlastne, ešte mám doplňujúcu otázku, vy ste hovorili, že vlastne to vymedzenie je vlastne akoby veľmi úzke, ale si ste povedali, že tam je veľká medzera medzi tým, čo je v tom nariadení a medzi tým, čo všetko je možné robiť v rámci agrolesníckych systémov. To je možno, že úplne prakticky, že ktorý poľnohospodár sa tam nevie nájsť. Že čo to znamená? Že nedajú sa pestovať niektoré druhy stromov? Alebo čo je tam to, čo tam chýba možno v tom nariadení? Možno na nejakom konkrétnom príklade. Myslíme teda tú schému ako neprojektovú podporu. Tak tam máme vymedzené 2 druhy agrolesnických systémov, ktoré sú podporované a je to vyslovene len zakladanie nových agrolesnických systémov a následný manažment tohoto systému, následná starostlivosť o tento systém a máme 2 typy systémov. Jeden je na ornej pôde, druhý je na trvalom trávnom poraste, kde môže byť roztrúsená alebo liniová vegetácia. Tam sú určené presne druhy stromov, alebo teda drevín vo všeobecnosti, lebo sú tam aj kríky, ktoré sú povolené, sú tam je tam daný presný dizajn, ktorý môže byť použitý, to znamená rozostupy medzi nimi. No a bohužiaľ je tam regulovaný aj manažment tých stromov, pretože vlastne nemáme tam voľnú ruku v tom, čo by sme v skutočnom praktickom agrolesníckom systéme potrebovali robiť, a to je vyvetvovať, uvoľňovať priestor, aby tam nebola príliš veľká kompetícia o svetlo v budúcnosti. To sú detaily, ktorým sa dostaneme. Takže toto je tá diera, že jednoducho áno, treba niekde začať, ale už tá prvá podpora, ktorá vyšla, je naozaj veľmi, veľmi reštriktívna a možno presne kvôli tomu ten záujem nie je až taký veľký, ako je napríklad v Českej republike, pretože tam tá podpora bola vyčerpaná ich. Ďakujem veľmi pekne. Čiže ak to správne rozumiem, ak sa niekto už pred štartom toho programového obdobia venoval agrolesníctvu, tak nemal možnosť zapojiť sa do tejto schémy. Musel si založiť nové agrolesnícke systémy. Áno, presne tak. Čiže to samozrejme obmedzuje ten počet, ktorý sa mohli zapojiť, chápem. Pán Gálik, vy ste mi pred diskusiou hovorili, že ste sa tiež zapojili do tejto schémy. Tak aké vy máte skúsenosti a ako hodnotíte to nastavenie? Áno, ja by som ešte možno doplnil kolegyňu, to, čo hovorila a vrátil sa možno k tomu záujmu, nezáujmu agrolesnícke systémy. Ja by som doplnil možno aj seba, čo som povedal vo svojom úvodnom vstupe. Záujem o agrolesnícke systémy je podľa mňa určite veľký na Slovensku, ale musím dodať, že sú tam tie všetky možné a nemožné problémy, ktoré sa dajú riešiť, aby sa to zosúladilo s tými potrebami poľnohospodárov. Proste ušiť na mieru požiadavkám poľnohospodárov, ktorí chcú sa zapojiť do agrolesnických systémov, aby to bolo funkčné. Vidím predovšetkým záujem od tých menších poľnohospodárov a tých, ktorí zmýšľajú trošku ekologickejšie, že tí sa zapájali do zakladania agrolesnických systémov aj bez podpory štátu. Čiže tí by to robili tak či tak
Samozrejme, tá podpora štátu by im pomohla, mohli by to robiť vo väčšej miere, lepšie, a aby to bolo prospešné pre celú spoločnosť. Ešte by som chcel povedať, že veľmi vítam tú iniciatívu Ministerstva pôdohospodárstva. Škoda, že tu nie sú teraz na tejto diskusii, pretože ja už som sa im poďakoval. A znovu to zopakujem, že som im vďačný za to, že vôbec prišli s takýmito iniciatívami a že tieto intervencie máme, aj keď nie sú dokonalé. Beriem to ako začiatok, je sa od čoho odraziť. Kolegyňa spomínala, že len 8 krajín má nejaké podpory, čiže my sme medzi nimi, čiže to beriem pozitívne. Máme to, môžeme na tom pracovať, môžeme to vylepšovať každým rokom, aby to bolo zaujímavejšie pre všetkých poľnohospodárov. Ďakujem pekne. Teda tá vaša osobná skúsenosť, možno s tou schémou, že ako vám to vychádzalo? Áno, keď môžem byť konkrétny, tak čo tam vidím ako obmedzujúce, tak napríklad zoznam tých druhov drevín, niektoré dreviny mi tam chýbajú. Ja osobne som teda nezakladal v rámci tej intervencie agrolesnícke systémy, ale líniové vegetačné prvky. Patrí to do agrolesníctva, ale tá intervencia, sú to v podstate dve intervencie, čiže jedna je pre agrolesníctvo, druhá pre líniové vegetačné prvky. Tak ja som sa zapojil do tej druhej. No a pri tých lesných drevinách napríklad mi tam chýbajú niektoré druhy, spomeniem trebárs jelšu. Jelša, domáci druh pôvodný, vhodný do vlhkejších podmienok, viažúci dusík, čiže z ekologického hľadiska úplne výborný. Keď som sa pýtal, že prečo tam napríklad nie je táto jelša, tak odpoveď je taká, že jelša je zaradená do zoznamu rýchlo rastúcich drevín a agrolesnícke systémy v ponímaní Slovenska sú vnímané ako neproduktívny prvok alebo neproduktívne opatrenie. Toto je možno, že jedna z mojich najväčších výhrad voči súčasnému stavu, že vnímame na Slovensku a ešte aj z pozície tejto intervencie utvrdzujeme farmárov v tom, že agrolesníctvo je neproduktívne. Práve naopak, agrolesníctvo je vysokoproduktívny systém, a k tomu by sme mali smerovať do budúcnosti. Ja viem, že to nie je ľahké dať do legislatívy a do týchto intervencií, aby to bolo ideálne, ale mali by sme sa snažiť o to pretransformovať to na produkčný systém, pretože vieme zo štúdií, z príkladov zo zahraničia, mal som možnosť aj osobne vidieť, aj sa zúčastniť, aj byť na tých poliach, kde kombinácia drevín a polných plodín alebo drevín a chovu zvierat dokáže z jednotky plochy z hektára priniesť väčšiu produkciu, ako teda keď pestujeme tieto plodiny a dreviny zvlášť, alebo chováme zvieratá mimo drevín, takže je to vysokoprodukčný systém, tam by sme mali smerovať. Ďakujem pekne. Pán Rovaš, ako to vlastne vaša komora, alebo ako to poľnohospodári hodnotia nastavenie tej schémy? Ja už aj predtým, keď som navštevoval niektoré farmy a som sa na to pýtal, tak tie výhrady boli vlastne dve. Tú prvú spomenul pán Gálik, že tá druhová skladba tých stromov, ktoré sa dajú pestovať na ornej pôde, je obmedzená a že naozaj je to skôr smerované tým, že majú plniť nejakú tú ekologickú funkciu a nie produkčnú. A tá druhá výhrada bola možno aj smerom k tej platbe za tú schému, ktorá je myslím niekde nastavená na nejakých 600 eur za hektár, môžete ma opraviť. A že to úplne nevychádza na pokrytie všetkých tých nákladov, ktoré s tým súvisia, s tým založením agrolesnických systémov. Tak sú toto tie dva hlavné problémy v tej schéme, alebo ako to poľnohospodári vnímajú? Ja to teraz vnímam, že toto sú dva základné problémy, pretože ak máte oklieštený sortiment drevín, ktoré tam môžete použiť, tak aj váš záujem do vstupu do takéhoto systému musí byť oklieštený. A druhá pripomienka, tá aj oficiálne odznela zo strany Slovenskej agrolesníckej asociácie aj zo strany SPPK, že žiadame zvýšiť podporu na agrolesnícke systémy zo sumy 2468 eur na hektár na úroveň Českej republiky a teda na 4300 eur na hektár. K tomu teda musím povedať toľko. Toto sú dve základné veci, ktoré toto ovplyvňujú, ale to B
je to, že či suma požadovaná, či sa napríklad nachádza v strategickom pláne Slovenskej republiky, alebo že či je to možné nejako dofinancovať napríklad formou podpory zo štátneho rozpočtu. Chcem povedať, že sú schémy, ktoré sú v strategickom pláne a treba, ministerstvo keby mohlo, tak tie peniažky by dalo. To znamená, že je otázne, či je možné naprogramovať tieto peniažky, zvýšiť na nie konkurencieschopnosť, ale na to, aby bol vyšší záujem, tak ako je v iných krajinách. Takže toto sú dva základné parametre. Ja poviem ale ešte technický parameter a to je ten, že pán Gálik hovoril o tej produkčnosti, neprodukčnosti týchto agrologických systémov. Ja tam jednu vec neviem, a to zrejme sa treba pýtať ministerstva, že či ten parameter, ktorý pán Gálik uvádzal v prospech toho, či to umožňujú technické požiadavky Európskej únie pre všetky členské krajiny rovnako. To znamená, že my chceme, aby to bolo povolené u nás. Ale ak náhodou technické požiadavky, guideliny Európskej únie to nedovolujú v žiadnej členskej krajine, takže nemôžeme chcieť niečo u nás, čo inde nefunguje. Takže to chcem podotknúť, že ak tieto sú možnosti v iných členských krajinách, tak potom komunikujme s ministerstvom, aby boli dopracované aj u nás a aby bol teda vstup poľnohospodárov väčší do týchto systémov. Ďakujem pekne. Tak pani Mitrová, možno otázka, môžete zareagovať na to, čo zaznelo, ale možno otázka na vás, že podľa vás, ak rozprávame, myslím, že sme ešte stále v nejakom procese modifikácie strategického plánu. Ono nejaké zmeny sa v tých schémach dajú robiť v priebehu toho programového obdobia. Že možno, čo by sa malo zmeniť napríklad na tej konkrétnej schéme alebo celkovo na tom uvažovaní o tých agrolesnických systémoch v kontexte tej dotačnej politiky. Ja nadviažem, alebo možno len zopakujem to, čo hovoril kolega Gálik, že agrolesnické systémy sú produkčné. Samozrejme, na tom spektre sú extenzívne a intenzívne systémy. Ale gro tých moderných agrolesnických systémov, ktoré chceme zakladať, pretože stále sa bavíme o zakladaní, ten projekt sa podporuje naozaj na zakladaní, tak sú to moderné systémy, ktoré sú intenzívne, nejako neohrozujú potravinovú produkciu a teda potravinovú bezpečnosť. Práve naopak, agrolesníctvo je dokázané, že je jedno z najefektívnejších adaptačných a mitigačných opatrení na klimatickú zmenu, na dopady klimatickej zmeny, ktoré pociťujeme. Je pravda, že tento rok máme výnimočne veľa zrážok, ale pozrieme sa na ich intenzitu, na tú nárazovosť tých zrážok. Všetky tieto extrémy počasia, ktoré zažívame, budú intenzívnejšie do budúcna. A agrolesníctvo tým, že prináša tú drevinnú zložku, nazvime to takéto 3D oproti tej 2D monokultúre, prináša diverzitu, iné využitie toho priestoru nad zemou aj pod zemou, znižuje eróziu, znižuje ten povrchový odtok. A toto všetko v tom agrolesníctve, ale zároveň sa nevylučuje s produkciou, pretože tie stromy na to, aby produkovali, respektíve tie stromy nerozlíšujú medzi environmentálnymi a ekonomickými benefitmi. Pokiaľ ten strom budeme ošetrovať, neznamená, že prestane dýchať, že prestane koreniť a prestane produkovať a všetky tie benefity, ktoré my od neho očakávame a požadujeme. Takže je naozaj nesprávne zaraďovať agrolesnické systémy pod nejaké neproduktívne opatrenia alebo neproduktívne systémy, ale zároveň treba povedať, že aj v rámci Európskej únie je v tomto trošku neporiadok, pretože v rámci určitých strategických a kľúčových dokumentov sa líšia pojmy, a či už sú to krajinné prvky, alebo sú to high diversity landscape features, high value landscape features. V každom jednom dokumente vlastne sa tieto názvy trošičku líšia a tým pádom ani na tej európskej úrovni zatiaľ nemáme úplne upratané rozdiel medzi produktívnym a neproduktívnym stromom. A preto je veľmi ťažko očakávať na tej národnej úrovni, že si to budeme vedieť vlastne nejako zo spodu
ovplyvniť, ale vzhľadom na to, že máme k dispozícii všetky potrebné informácie, spomeniem v tomto aj Európsku agrolesnickú federáciu, ktorá je veľmi významným hráčom aj v Bruseli, takže tak ako na národnej úrovni odchádzali, ako spomenal pán kolega Rováš, tie pripomienky od nás a od SPPK, ktoré presne hovorili o zozname druhov, hovorili o dizajne, hovorili o množstve, o tej finančnej alokácii a o všetkých tých náležitostiach, ktoré sú demotivačné pre toho farmára do tohto opatrenia zapojiť. Tak toto isté sa deje aj na európskej úrovni a ten lobbying a to pripomienkovanie zo strany Európskej agrolesnickej federácie, ktorá spája vyše 26 krajín v rámci Európy a vlastne teraz už aj mimo Európy, tak má k dispozícii najnovšie poznatky, má k dispozícii feedback od každej jednej členskej krajiny, od farmárov, od výskumníkov, od akademikov, úplne od všetkých, ktorí jednoducho tieto agrolesnické systémy chcú zakladať a po väčšine to robia napriek tomuto systému. Takže ten problém tej produktivity, neproduktivity nemáme len my, ale je to naozaj, vychádza to z toho, že už v európskych dokumentoch toto nie je jasne rozdelené, nevieme pochopiť to, že produktívny strom nie je len z ekonomického hľadiska, ale vôbec sa to nevylučuje s tými environmentálnymi funkciami. Ďakujem pekne. Pomôžem si ďalšou otázkou od diváka, ktorá znie, že ako finančne náročné je založenie agrolesnického systému na ornej pôde. Ono to je asi veľmi všeobecná otázka, pretože záleží asi, aký systém si ten poľnohospodár vyberie celkovo od toho kontextu, v akom on funguje. A tak možno, pán Gálik, na vašom príklade, že ako možno má nad tým rozmýšľať ten poľnohospodár, ak sa do toho chce pustiť, že na čo všetko, možno aj z hľadiska tých nákladov, má rozmýšľať. A keď sme sa o tom bavili, že tu máme nejakú schému, aj s nejakým finančným ohodnotením, tak je to niečo, čo môže pokryť tie náklady, ktoré vznikajú za založením toho agrolesnického systému? Áno, ja by som povedal, že tie sumy samozrejme mohli by byť lepšie, ktoré sú na hektár na založenie agrolesnického systému. Napríklad, ako pán Rováš spomínal, že v Čechách je to 4 000 eur, u nás je to 2500 na hektár. Ja si myslím, že to je postačujúce pre toho farmára, možno aj motivačné pre nejakého menšieho farmára, ktorý si veľa vecí vie urobiť vlastnými silami, čiže tá motivácia u neho bola už aj v minulosti, že chce robiť niečo ekologickejšie, toto mu len pomôže pri rozhodovaní. Ja si nemyslím, že by tie financie boli nejakým limitujúcim faktorom pre rozvoj agrolesníctva v tejto podobe. Samozrejme, keď budú vyššie financie, bude to lepšie, ale čo ja vidím ako limitujúci faktor, aby sa agrolesníctvo rozvíjalo, tak je to pôda, vysporiadanie vlastníctva pôdy, je dostupnosť pre malých poľnohospodárov, pretože tí majú najväčší záujem o tieto ekologické riešenia, o agrolesníctvo, aspoň z môjho pohľadu, ja to tak vnímam. Možno, že aj celkom ten systém podpory toho agrolesníctva by sa mohol okrem tejto formy, aká je v súčasnosti, zamerať aj iným spôsobom. Hovoril som to už na viacerých fórach a podujatiach, aj s ministerstvom som o tom komunikoval. Ja keď sa pozriem do katastrálnej mapy, tak vidím tam rozdrobenú pôdu na malé pásiky, ale vidím tam aj pôdu vo vlastníctve štátu. Sú to bývalé poľné cesty, ktoré fyzicky reálne už neexistujú, ale v katastrálnej mape zakreslené sú, vlastne ich buď samosprávy, obce, alebo sú vo vlastníctve štátu. A v podstate štát má všetky tromfy vo svojich rukách, pretože na túto pôdu sú to pásiky, línie, ktoré kedysi rozdeľovali v súčasnosti veľké lány, kedy si spájali malé políčka, tieto bývalé poľné cesty, a tie, keby štát zveril farmárom, treba sa aj tým malým farmárom, pretože tí asi budú mať najväčší záujem, sadiť tam aleje, budovať tam agrolesnícke systémy, tak jednak by štát vlastnil túto pôdu, mal by pod kontrolou, vedel by určiť, čo sa tam má sadiť, vedel by ju zveriť do správy tomu farmárovi, čiže mohli by byť spokojní všetci. A takisto by došlo k tomu, čo asi žiada celá spoločnosť, aby sme nevideli toľko monokultúr, veľkých 100 hektárových blokov. Áno, už sú rozdelené biopásmy, ale mne by sa ešte viac páčilo namiesto biopásov, keby tam rastli aleje drevín, ktoré by takto
prirodzenejšie a efektívnejšie, oveľa efektívnejšie by rozdeľovali tie väčšie pôdne bloky na menšie. Čiže vidím tam aj túto cestu. Áno, vlastne tie agrolesnícke systémy sa na rozdiel od tých klasických biopásov, ktoré boli aj minulý rok takou veľkou témou, nedostali do podpory v rámci ekoschém, čo vlastne by možno mohlo byť jedno z riešení pre navýšenie tej finančnej podpory, o ktorej hovoril ako potrebné aj pán Rováš pre poľnohospodárov. Tak pán Rováš, možno úplne konkrétne, že čo by teda poľnohospodárom v súčasnosti najviac pomohlo alebo najviac ich motivovalo, alebo čo by sa malo zmeniť možno na legislatíve, na dotáciách, s tým cieľom, aby čo najviac poľnohospodárov sa do takýchto systémov púšťalo. A možno ešte jedna podotázka, že akú úlohu v tomto zohráva možno nejaké konzultácie alebo nejaké odborné poradenstvo, pretože asi nie každý poľnohospodár dneska vie, ako sa vôbec pustiť do takéhoto systému. Dobre, ja by som začal tým, že znovu budem zdieľať ten LPIS, register pôdnych blokov, čiže LPIS je základná mapa, do ktorej sa zakresľujú všetky typy priamych platieb a neprojektových podpor, čiže základná podpora BIS, viazané platby, ošetrovanie trvalých trávnych porastov, ekoschémy, ktoré ste dnes spomínali, a rovnako aj agrolesnícke systémy. Takže ja som chcel povedať, že jedným z dôvodov, prečo poľnohospodári, klasickí poľnohospodári pristupujú s určitou rezervou k tomuto, je to, že v podpore poľnohospodárstva boli agrolesnícke systémy v roku 2023 novinkou. A chcem povedať, že ak klasický poľnohospodár mal výmeru podniku, vymyslím si 2000 alebo 4000 hektárov, bol naučený od roku 2024, akým spôsobom sa podávajú žiadosti, a ja teraz krúžkujem na mape, že tu máme jeden takýto diel pôdneho bloku, a teda poľnohospodár si napríklad zaklikol tento diel pôdneho bloku a vedel, že toto je plocha, ktorá je spôsobila pre platobnú agentúru aj pre žiadateľa. Ale takéto agrolesnícke systémy, ktoré sú tuto na boku, sú novinkou. A preto poprvé je väčšia rezervovanosť v tej istote príjmu, je väčšia rezervovanosť klasických poľnohospodárskych podnikov, kedy by pre nich tento agrolesnícky systém mohol byť pridruženou výrobou, ale ako ste povedali, vstupujú do toho najmä tí menší poľnohospodári. Ale čo im by pomohlo, je to, aby fungoval poradenský systém, pretože keď sa ja prekliknem teraz na jednu snímku z jednej agrolesníckej asociácie, tak na tej snímke vám budem dokladovať to, že klasické hospodárenie na klasickej pôde je niečo známe. A napríklad, keď jeden milimeter čiarky alebo jeden ťahanec čiarky znamená, vymyslím si, šírku 50 metrov, a vy máte z dôvodu nezrovnalosti medzi dvomi poľnohospodármi alebo z nesedenia hraníc, máte problém, že máte pozastavenú platbu. Chcem povedať, že toto je poľnohospodárska istota a poľnohospodárska klasická výroba, ktorá mala na tomto LPIS, ktorý som vám ukazoval, mala jasné hranice. A aj plocha mala svoje jednoznačné znaky. Ale v prípade agrolesnických systémov, ako je časť obrázku dole, už tu máme kombináciu stromov a poľnohospodárskej pôdy. Chcem tým len povedať toľko. Pomohlo by kvalitné poradenstvo v tomto systéme. V tomto systéme znamená, nebojte sa ísť do tejto novinky, zakladajte tieto agrolesnické systémy a odborné poradenstvo, ktoré by vysvetľovalo, takto vyzerá dodržanie tejto podmienky, takto vyzerá porušenie podmienky, takto vyzerá ten agrolesnický systém. Toto je parcela, pretože ak máme túto parcelu a táto parcela je deklarovateľná na priamu platbu, čiže na jednotnú platbu, na BIS-ovú platbu, tak v tomto prípade tu ja vidím, ako kontrolór tu vidím kríky, stromy, čo môže u mňa evokovať znaky porušenia podmienok na BIS-ovej platbe, ale to je jedna špecifická platba. Chcem tým povedať, že pomohlo by tu odborné poradenstvo, ktoré by radilo začínajúcim poľnohospodárom, ako vstupovať do agrolesnických systémov. A zabudol som, čo som chcel k tomu povedať.
áno, možno tomu pomôže čas. To znamená, ak sa zlepší a umožní sa lepšie to druhové zapojenie, ako moji kolegovia upozorňovali, keď tu budú ďalšie stimuly na to, tak možno, že pomôže čas, že v roku 2025 to nebude 600 hektárov, 900 hektárov, možno, že to bude 1200 hektárov, ale to poradenstvo v tom, že neboj sa, choď do toho, toto je plocha spôsobila, takto si to zakreslíš, toto môže výrazne pomôcť v tomto. A hovorili ste o dôvodoch, prečo vstupovať do agrolesnických systémov. Pomenovali sme si aj v predchádzajúcej diskusii tzv. Biele plochy. A ja osobne som presvedčený, že v prípade bielých ploch je treba si pomenovať, čo vlastne je tými bielými plochami, lebo je dôležité to, aby ste si nastavili ich definíciu a vlastne databázy údajov, z ktorých vychádzate. Ja vychádzam z dvoch údajov. Prvým je údaj z katastra nehnuteľností, ktorý hovorí o poklese výmery využiteľnej pôdy, kedy v roku 2001 to bola výmera 2 254 000 hektárov a v roku 2018 to bolo 1 919 000 hektárov. Chcem povedať, poklesla tu výmera poľnohospodárskej pôdy. Táto výmera poklesla nie len pod tzv. Tie biele plochy, ktoré sme si ešte nepomenovali, ale tá výmera poklesla aj pod cesty, pod výstavbu a podobne, ale časť poklesla aj z dôvodu zárastu týchto ploch a z dôvodu vylúčenia týchto ploch z podpory. Neviem, či ten graf vidíte. Vidíme, áno. Dúfam, že áno. Takže tu máte jednoznačný pokles využiteľnej poľnohospodárskej pôdy podľa štatistického úradu. A ja si tento údaj párujem s iným údajom. A to s údajom z platobnej agentúry, ktorý som vám uvádzal. A v tomto systéme bola výmera využiteľnej poľnohospodárskej pôdy v roku 2004 na úrovni približne 2 milióny hektárov a dnes je to približne 1 861 000 hektárov. Takže znova je potrebné nastaviť si definíciu. Ja pre účely našej diskusie ako biele plochy považujem tie, ktoré sú už neobospodarované a zarastajú lesnou, nelesnou drevitou vegetáciou, ale rozlišujem tam dve kategórie. Keď sa vrátim do toho LPISu, tak na tom LPISe vám budem dokumentovať že časť týchto ploch je podozrivých na to, že bude vyradená z LPISu, to znamená z registra pôdnych blokov, ktorý je základ pre poskytovanie priamych podpor. A časť týchto ploch už je mimo registra pôdnych blokov, čiže mimo LPISu. Dobre, už som konečne tam. Takže teraz vidíte LPIS. A ja teda vychádzam z toho, že toto je krásne obhospodarený trvalý trávny porast. Toto tu, neviem, či vidíte, ako sa pohybuje šípka. Na pravej strane je trvalý trávny porast, ktorý je v červenom orámovaní. To znamená, že je v LPISe v spôsobilej pôde, ale tento trávny porast už má v sebe kríky, skupiny stromov a podobne. Platovná agentúra, ministerstvo a všetky členské krajiny majú jednoznačné zásady, technické požiadavky, ktorých sa musia držať, aby plocha bola spôsobilá. To musíme tu uchrániť platobnú agentúru jednoznačne. Má technické požiadavky, ktoré sú auditované Európskou komisiou v podstate dennodenne. Čiže táto plocha je krásne spôsobilá. Táto je spôsobilá na prvý pohľad. Ale táto má v sebe skupiny stromov. Aj platobná agentúra, aj ministerstvo sú za zachovanie týchto stromov a kríkov, pretože pani Anna Mária nám včera jednoznačne povedala, otázka, či strom patrí na poľnohospodárskú pôdu, tá otázka je zbytočná, ten strom tam patrí, pretože okrem iného zabraňuje vodnej veternej erózii, okrem iného vytvára biotop či ekotep pre rôzne druhy rastlín, zvierat. Pri zvieratách, a my máme veľmi vzácne plemená oviec a sme radi, keď sú plochy obospodarené, tak pre tieto ovce je toto jediný zdroj príjmu a mnohokrát jediný zdroj vody
keď od rána od 4. či od 5. sú na paši, že večer sa toho na obed sa vedia napiť doslova z tých šťavnatých listov tej jelše alebo tej osiky. Takže ten strom tam patrí, ale chcem povedať, že tieto plochy sú už podozrivé. A ja si ich nedovolím povedať, že sú to biele plochy, pretože podľa mňa, pre túto debatu a pre posudzovanie týchto ploch ako problémových sú biele plochy už tieto, ktoré sú vylúčené už z LPISu, ale ešte to nie je lesná pôda a to je už iba otázka evidencie v rámci katastra. Je to trvalý trávny porast, je to poľnohospodárska pôda, alebo je to už nepoľnohospodárska alebo lesná pôda. Ale pomenujem aj ďalšiu vec, ktorá súvisí s bielými plochami. Otázka pre Slovenskú republiku je taká, za predchádzajúce 3 roky vypadlo zo spôsobilej poľnohospodárskej pôdy Slovenskej republiky približne 50 000 hektárov poľnohospodárskej pôdy. A to je vysoko pravdepodobne pôda, ktorá išla pod cestnú infraštruktúru, pod výstavbu, ale predovšetkým je to táto pôda, kde kríky a stromy možno prevládajú na pôde alebo majú významný podiel a musí žiadateľ poľnohospodár predložiť dôkazy o tom, že či táto plocha je obospodarovaná v súlade s základnými požiadavkami na platbu alebo nie. Ale moja básnická otázka znie, je lepšie týchto 50 000 hektárov poľnohospodárskej pôdy na dobro a navždy o tieto pôdy prísť, alebo, čiže prvá možnosť je vyradenie z LPISu, nebudú podporované, nebudú peniažky na to, znamená poľnohospodár bude mať vysokostratovú výrobu, keď tam bude preháňať ovce a na tie plochy nedostane podporu, takže vysoko pravdepodobne budú zarastať. To je prvá možnosť. Druhá možnosť sa mi tiež nepáči, a to preto, že druhou možnosťou je vyčistenie týchto ploch zo strany poľnohospodára. Neviem, či teraz vidíte, čo zdieľam. Dobre, tu je tento jeden obrázok, na ktorom poľnohospodár, čiže žiadateľ, toto je obospodárená pôda, toto sú kruhy vegetácie, ktoré žiadateľ odstraňuje a je spôsobila. Toto je jeden v úvodzovkách, že zárast, nie je to zárast, pretože aj pod ním je pasením obhospodarovaná plocha, čiže je to ešte spôsobilé, ale moja otázka znie potom takto. Alebo prichádzame o tú pôdu, alebo je druhá možnosť. Neviem, či sa to posunulo na takýto mulčovaný porast. Takže druhou možnosťou je, že za účelom získania platby a základnej platby, BIS-ovej platby, za tým účelom, aby žiadateľ nemal problémy, je druhá možnosť, a to odstrániť túto vegetáciu mulčovaním alebo elektrikárskymi frézami alebo iným spôsobom. A žiadateľ poľnohospodár získa základnú platbu na plochu. A ja sa pýtam, že mnohokrát na týchto plochách rastú borievky a podobne. Nie som špecialista ekológ, ale podľa toho, čo som si pozrel, naštudoval, tak daný porast sa na ploche vyvíja niekedy aj 20, aj 50 rokov. Tento porast, napríklad borievky, je dlhodobo udržateľný. Nie je navždy udržateľný, ale dlhodobo udržateľný napríklad v takomto stave, ako ukazujem na tomto obrázku. To je jedna zo slovenských planín. A chcem povedať, že na tomto obrázku prebieha riadené pasenie oviec a táto plocha spôsobila je. Tieto prvky, ktoré platobná agentúra vykreslila, nie sú spôsobilé na platbu, ale tento trvalý trávny porast na platbu spôsobilý je. Chcem povedať, že tu je taký trošku extrém, pretože tento porast je vypasený ovečkami, ale tento porast skontrolovaný v rovnakom období, obhospodarený kosením ani pasením nebol. To znamená, v danom roku žiadateľ nemá právo na podporu, lebo ho neobhospodaril. Ale teda moja otázka znie, ideme naprávať tieto porasty, aby nevypadli z LPISu, z výmery spôsobilé na podporu. Ideme ich naprávať takýmto drsným spôsobom, alebo to chceme riešiť tým spôsobom, že podporíme túto výmeru napríklad prostredníctvom agrolesnických systémov, prostredníctvom odborného poradenstva. Ideme radšej týmto spôsobom, pretože vám poviem, je to naše rodinné striebro
tieto vzácne biotopy, ktoré máme a zmulčovať ich dať do roviny je ten najmenší problém. Aby žiadateľ dostal základnú platbu na plochu. Ale nebolo by pridanou hodnotou, a myslím tým všetky možné typy erózií a všetky možné typy nepredvídateľných udalostí a zachytávanie vody vlahy, nie je lepšie podporiť chov dobytka, chov oviec a okrem klasického obospodarovania trvalých trávnych porastov aj napríklad tieto agrolesnícke systémy. Chcem povedať, že krajiny, ktoré tieto prvky nemajú a napríklad túto borievku alebo ruže šípové nemajú, tak si ich zámerne vysádzajú v krajine. A my ich máme. Takže chcem povedať, odborné poradenstvo v systémoch agrolesnických, ale aj v systémoch klasického hospodárenia na pôde, klasického ovčiarstva je spôsobom, ako ďalej neprichádza na túto poľnohospodársku pôdu. Ja som sa rozrečnil, takže ďakujem a môžeme samozrejme reagovať na ďalšie otázky, pripomienky. Ďakujem pekne. Vlastne v stručnosti len vy ste chceli povedať to, že aj biele plochy dneska sú akoby potenciálne akoby dobrým biotopom pre uplatnenie tých agrolesnických systémov. Možno trošku je asi aj škoda z tohto dôvodu, že nedávno teda prešiel zákon o ochrane prírody a krajiny, ktorý zjednodušuje odstraňovanie týchto úvodzovkách náletových drevín. Tak možno ideme troška možno aj proti tej logike. Pán Galík, vy ste chceli reagovať, tak nech sa páči. Áno, ja som pôvodne chcel reagovať na to poradenstvo, ale zareagujem aj na tie biele plochy, ktoré medzi tým pán Rovaš prezentoval. Súhlasím, moja odpoveď na to je taká, že biele plochy a LPs treba to prehodnotiť, ale tam vidím ako inú kategóriu agrolesnických systémov. Súčasne nastavená podpora agrolesnických systémov sa nedá napasovať podľa môjho názoru na tieto biele plochy. Prikláňam sa za to, nech sa vytvorí nejaká nová kategória podpory, revitalizácie týchto bielých ploch a opätovného zaradenia do LPISu, bolo by to výborné. Tie dreviny, ktoré existujú, tie nechajme, ale na tých veľkých monokultúrach, ktoré máme v tých najproduktívnejších oblastiach Slovenska, tak tam zase sa snažme vysádzať nové dreviny. Čiže zachovajme to, čo je a budujme a vysádzajme nové. K tomu poradenstvu by som povedal, na stránke ISPI, bývalý Agroinštitút, tak majú tam kategóriu poradenstvo, kde sú poradcovia v rôznych kategóriách, chýba tam agrolesníctvo, aj keď som to pripomienkoval osobne, že by tam mala byť aj kategória pre agrolesníctvo, ale je tam pre regeneratívne poľnohospodárstvo, alebo aj ovocinárstvo, kde sa tieto témy prelínajú, kde si môžete nájsť poradcov, ktorí vám treba poradia aj s týmito agrolesnickými systémami alebo s výsadbou drevín, čiže to by tam bolo. A ešte jednu vec som chcel, pán Rovaš tam spomenul, že farmári sa boja, treba pri tej kontrole, keď tam bude nejaká línia vysadená alebo agrolesnický systém, že ako aj ten pracovník PPA to vyhodnotí. Áno, je to opodstatnené, pretože z mojej skúsenosti tiež prišla mi kontrola z poľnohospodárskej platobnej agentúry a na moje prekvapenie merali GPS každého jedného stromu jednotlivo v teréne. Mali takú metodiku. Nedávam to závinutým pracovníkom, tí robili to, čo mali napísané v metodike, ale malo by sa ministerstvo alebo platobná agentúra pozrieť aj na tieto metodiky kontroly, pretože si myslím, že je to neefektívne. V podstate v mojom prípade v tej líniom vegetačnom prvku by bolo jednoduchšie namerať celkovú dĺžku, zmerať celkovú šírku a máte krásnu rovnú líniu, ktorá sa dá a potom aj v GSA pekne graficky vyjadriť. Z tej kontroly u mňa vzýšlo nejaká kľukatá čiara, ktorá bola teda manuálne prácne meraná GPS pri každom jednom strome. Čiže je to podľa mňa neefektívne takáto kontrola a určite to zase odradí aj ďalších farmárov, keď im budem tlmočiť, že moje skúsenosti. Ale ja by som ich naopak chcel povzbudiť, nebojte sa, to sa všetko vychytá podľa mňa tieto veci. Musí sa to, lebo keď to máme do budúcna robiť vo väčšom meradle, tak malo by to byť jednoduchšie, aby sme tých poľnohospodárov neodrádzali, ale skôr motivovali. Sú tieto problémy, existujú, ale upozorňujeme,
kompetentných, že aby sa nejaká úprava prijala, aby to bolo jednoduchšie. Možno ešte jedna praktická otázka mi napadla, že tú bývalú kampaň, alebo tú kampaň 2023 poznačili aj problémy s vyplácaním platieb. Za jednotlivé schémy to bolo rôzne. Možno to môže byť nejaká informácia, nechcem teda, aby bola zlá, ale že ako je to napríklad s vyplácaním tých platieb za agrolesnícke systémy. Pán Rováš, vy viete, alebo pán Gárik, ako je to u vás? My na Slovenskej poľnohospodárskej komore tieto veci sa snažíme sledovať a teda sledujeme aj verejne dostupné informácie, ktoré každé 2 týždne sú aktualizované na stránke platobnej agentúry a poviem, že musíme reálne vysloviť to, že platobná agentúra má nepríjemnú situáciu, ale snaží sa to každým prstom a každým jedným zamestnancom riešiť. To znamená, že ako prvé išli do výplat základné platby a rovnako aj do kontrol na mieste a do administratívnych kontrol išli základné platby, čiže platba BIS. Potom to boli neprojektové opatrenia, myslím tým znevýhodnené oblasti, ktoré boli najväčšie sumy, ekoschémy a platobná agentúra robí všetko preto, aby v legislatívnom termíne vyplatila podľa možnosti všetky platby a teda dobiehajú zrejme administrácia týchto platieb neprojektových opatrení, konkrétne agrolesnických systémov, zrejme dobieha v týchto dňoch a týždňoch. Takže je to postupnosť, pretože musí mať platobná agentúra systém na to, aby v prvom rade vyplatila čo najväčšie množstvo veľkej obálky platieb. Takže toto je súčasťou postupnosti platobnej agentúry. Ďakujem pekne. Máme tu ešte jednu otázku od diváka. Či sa plánuje aj podpora pre účely udržania už existujúcich agrolesnických systémov? Rozprávali sme sa o tom, že teda v súčasnosti to nie je možné, tak ja neviem, ste asi aj súčasťou tých diskusí, či už o tej modifikácii strategického plánu, alebo možno aj nejakých dlhodobejších plánov, tak je takéto niečo vo výhľade, pani Mitrová, alebo vôbec sa o tom nerozpráva? Asi by nám pomohlo, kebyže tu máme zástupcu ministerstva, ale bohužiaľ nemáme. My sme toto adresovali ako úplne prvé, ako sa začalo hovoriť, bude nejaká podpora agrolesníctva na Slovensku. A naše prvé očakávanie bolo, že to budú presne systémy, ktoré už existujú a potrebujú ten manažment či už zachovať, alebo ho obnoviť, pretože presne tak, ako hovoril pán kolega, jednoducho nám tie plochy vypadávajú úplne zbytočne. Hovoríme o nejakej potravinovej sebestačnosti alebo bezpečnosti a pritom prichádzame o poľnohospodársku pôdu pretože sa ju neoplatí vlastne manažovať alebo to nemáme zoslobodne dovolené. Takže tá podpora z našej strany, záujem ako asociácia našich členov a všetkých, ktorí vlastne mali nejaký záujem na tom, aby toto vôbec vzniklo, tak bola. Avšak vzhľadom na to, alebo teda domnievame sa, že vzhľadom na to, že to bola prvá podpora, tak ministerstvo skúsilo skôr jednoduchšiu variantu a to je založiť nový systém, kde je veľmi jednoduchý a tým pádom oklieštený dizajn toho, čo si farmár môže založiť. No a zároveň do budúcna je to stále naša požiadavka a pretrváva tento záujem, že budeme potrebovať hlavne tie biele plochy transformovať na produkčné agrolesnické systémy a ideálne tak, že to naozaj nevyfrezujeme celú tú plochu, ale zanecháme tie najlepšie alebo potenciálne výhľadovo najlepšie stromy a pretransformujeme tú plochu na ten agrolesnický systém. Zároveň by som k tomuto chcela ešte povedať, že asociácia práve naša je tu preto, aby reprezentovala tieto záujmy poľnohospodárov alebo teda tých menších vlastníkov, pretože ako sme si vypočuli, tak tie platby meškajú hlavne tým najmenším, ktorí sa zmestili do tej menšej obálky a potrebujú trošku viacej reprezentácie na tom poli. Takže máme hlavne členov, ktorí sa o to zaujímajú napriek tomu, ako je systém nastavený a všetky vaše, aj tí, ktorí sa tu vlastne zúčastňujú a pokladajú otázky, tak veľmi radi budeme reprezentovať vás aj v rámci medzirezortných pripomienkových konaní a všetkého, pretože ako náhle je možnosť sa zapojiť, tak my zvolávame pracovnú skupinu legislatíva, prediskutovávame všetky požiadavky, všetky vaše očakávania, čo by ste chceli a aké možnosti by ste mali mať na Slovensku a to následne potom pretavujeme do tých pripomienok pre ministerstvo.
Ďakujem pekne, pán Rováš. Máte zdvihnutú ruku, neviem, či chcete Áno, ja reagovať. som chcel len doplniť informáciu, ktorú hovoril pán Gálik o tom LPISe. Ja poviem toľko, že LPIS je otvorená databáza, to znamená, môže sa aktualizovať, čiže nielen zmenšovať, ale aj zväčšovať. Čiže tam by bol tento priestor, ale to, čo hovorí pán Gálik, že napríklad ošetriť tieto plochy vytvorením možno samostatnej vrstvy LPISu. Chcem povedať, že nemôžem ja teraz povedať, že áno, nech to ministerstvo vytvorí, pretože ministerstvo má nad sebou Európsku komisiu, ktorej sa musí zodpovedať, čo je dovolené, čo nie je dovolené. Ale chcem povedať, že toto by mohlo byť predmetom komunikácie s ministerstvom, že vytvorenie napríklad takejto vrstvy. A chcem povedať, že ak sa bavíme napríklad o tých vzácnych biotopoch, tak údaje o týchto plochách môže mať nielen platobná agentúra, ale aj iné inštitúcie. Napríklad a predovšetkým myslím, že štátna ochrana prírody Slovenskej republiky, ktorá má mapované napríklad vzácne biotopy Slovenskej republiky. Na to chcem povedať, že nechcel by som tvrdiť to, že lúsknutím prsta platobná agentúra to vie urobiť. Chcem povedať, že treba si sadnúť s platobnou agentúrou s ministerstvom, za akých podmienok je možné tieto plochy takto vyčleniť pre napríklad tento typ podpory. To je moja prvá poznámka. A moja druhá poznámka k tomu, ako pán Gálik vysvetľoval, že ako prebiehala daná kontrola, tak dávam jednoznačne vám za pravdu. Kontrolór má nad sebou svoj metodický postup, konkrétne manuál, ktorý schváľuje generálny riaditeľ platobnej agentúry a ten manuál a ten postup kontroly musí byť v súlade s nariadením vlády, s usmerneniami k nariadeniu vlády, ale aj s technickými požiadavkami Európskej komisie, čiže on nešiel svojvoľne takto, ale viem, že ste teda nenamietali tento spôsob kontroly, ale pre tieto účely odporúčam, že je možné napríklad pripomienkovať písomné usmernenia k nariadeniam vlády, ktoré vydáva ministerstvo. To je taký približne bližší materiál k nariadeniu vlády. Nariadenie vlády, konkrétne 03 z roku 2023, popisuje podmienky pre poskytovanie platieb neprojektových podpor, čiže napríklad aj agrolesnických systémov. A k tomuto nariadeniu vlády, pozor, to je záväzný, právne záväzný materiál, ale usmernenie už nie je právne záväzný materiál, ale dáva bližší výklad poľnohospodárovi, ako sa na túto podmienku vašu agrolesnickú, ako sa pozerá ministerstvo, platobná agentúra, ako to platobná agentúra bude kontrolovať a vyplácať na základe toho administratívnymi kontrolami a fyzickými kontrolami na mieste. Tak chcem povedať, že na novinku, čiže na ekoschémy, sme my minulého roku tak reagovali, že usmernenie minulého roku malo 4 verzie, 4 časové verzie, ktoré si nesmú protirečiť, ale doplňali sa navzájom vo finále pred vyplácaním platieb. Takže chcem povedať, že rovnako odporúčam vstupovať do písomného usmernenia k nariadeniu vlády 03, pretože na základe tohto písomného usmernenia aj platobná agentúra upresňuje svoje postupy, aj keď teda v súlade s technickými požiadavkami Európskej komisie. Takže toľko chcem povedať, že okrem toho času, okrem toho odborného poradenstva je možné, že čas pripomienok vám platobná agentúra ministerstvo zapracuje do toho písomného usmernenia, ktoré je určené pre platobnú agentúru a tým viac poľnohospodárov by mohlo úspešne vstúpiť do tých agrolesnických systémov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pomaly sa blížime teda ku koncu, už sme aj presiahli teda čas vyhradený na našu diskusiu. V tejto chvíli ale by som vás chcel poprosiť možno každého nejaké záverečné slovo, ak niečo nezaznelo z toho, čo ste chceli povedať, čo by mohlo pomôcť rozvoju agrolesnických systémov na Slovensku, alebo možno zhrnúť to v nejakých fakt, že veľmi krátkych bodoch 2-3 priorít, ktoré považujete za najdôležitejšie, či už z nejakého krátkodobého, strednodobého, dlhodobého hľadiska. Tak začnem pani Mitrová vámi, nech sa páči. Za nás aj v rámci nášho sociologického výskumu nám jednoznačne vychádza, že potrebujeme prizvať všetkých k stolu, pokiaľ sa rozhoduje o niečom, čo zahŕňa nielen farmárov, zahŕňa to akademickú obec, zahŕňa to výskum, tak všetci títo aktéri by mali byť pri tom, keď sa tvorí takáto schéma, pretože pokiaľ chceme adresovať nejaké problémy v našej krajine a chceme to robiť efektívne, to znamená, že ten výsledok musí byť aj nejako merateľný, tak na záver by bolo fajn to vlastne mať aj výskumom podložené, pretože veľmi málo alebo takmer žiadne tieto opatrenia nie sú na záver ako keby zhodnotené a nemáme vyslovene žiadny výstup o tom, že nakoľko sú efektívne, nakoľko zaberajú, nezaberajú a potom by sme sa podľa toho mali orientovať do ďalšieho programového obdobia.
Takže rozhodovať na základe faktov, na základe najnovších poznatkov a rozhodovať so všetkými pri jednom stole. Vidíme, že to ide v ostatných krajinách. Máme hneď v Českej republike na to krásny príklad, ako celá táto neprojektová podpora vznikla a ministerstvo toto iniciovalo v Českej republike za účasti Českého spolku pro agrolesníctví, Asociácie súkromných zemědělců a akademickej pôdy, výskumu. Všetci pri tom boli a na základe toho naozaj môžeme vidieť, že tá podpora funguje pre všetkých a rovno je do toho zapojená aj ten výskum, ktorý na záver potvrdí alebo vyvráti úspešnosť tej podpory. Takže nič iné ako participatívny prístup, ako riešenie pre agrolesníctvo nevidím a myslím si, že toto niekde v čete som ešte videla, že agrolesníctvo tu bolo vždy nie v plienkach, bolo na Slovensku áno. A máte pravdu, podľa myslím si, že posledný prieskum bol ešte z roku 2018. Je veľmi ťažko kvantifikovať, koľko toho agrolesníctva na Slovensku máme, pretože je to otázka manažmentu a to, čo vidíme zhora, nevypovedá veľa o manažmente, či tie stromy nejako účelne máme v tom systéme, ale hovoríme o približne nejakých 45 až 90 tisícoch hektárov na Slovensku agrolesníctva, ktoré vieme na základe ďalkového prieskumu zeme rozoznať a toto je niečo, s čím treba pracovať a toto sú systémy, ktoré budú potrebovať do budúcna podporu, pretože vieme, že agrolesníctvo zápasí s ostatnými systémami, ktoré sú dotačne zvýhodňované, napriek tomu, že nie sú natoľko udržateľné a prospešné pre krajinu a pre spoločnosť, ako je agrolesníctvo. Ďakujem veľmi pekne, pán Gálik. Takže čo ešte nezaznelo v tejto diskusii, tak ja by som povedal, čo sa týka výskumu, Anna Mária to načrtla. Na Slovensku nám chýba výskum a chýbajú nám demonstračné plochy. A to z pohľadu nielen, že farmár by mohol prísť a pozrieť, ako to vyzerá, ako to má vyzerať, ale mohli by prísť aj pracovníci PPA, pracovníci ministerstva a priamo na tej ploche demonstračne by videli tie také praktické aspekty, ktoré by sa mali do tých metodík zaimplementovať, aby to bolo schodnejšie všetko a jednoduchšie všetky tieto procesy. Čiže chýba nám výskum a demonstračné plochy. V spolupráci s nadáciou Ecopolis aj zakladáme nejaké takéto plochy na tento účel, čiže nejaký Living Lab, ktorý by mal slúžiť práve tomu, aby farmári mohli prísť priamo na pole, kde už niečo je založené, aj keď v menšom meradle, aby videli, čo to obnáša, ako taký moderný agrolesnícky systém vyzerá, alebo aj to regeneratívne poľnohospodárstvo v kombinácii s tým agrolesníctvom. Čiže takéto demonstračné plochy sú žiaduce a mali by vznikať a mala by byť nejaká podpora na ich zakladanie. Samozrejme aj podpora výskumu v agrolesníctve a regeneratívnom poľnohospodárstve je žiaduca. Čiže ak môžem apelovať, ak nás niekto počúva, pozerá z ministerstva, tak budem len rád, keď vznikne nejaká podpora aj na tieto účely, čo by veľmi pomohlo tejto myšlienke. Ďakujem veľmi pekne za tento apel. Viem, že nás z ministerstva niektorí ľudia pozerajú. A pán Rováš, máte záverečné slovo, nech sa páči. Ďakujem. Bolo povedané v skratke všetko. Ja keď si premietam register pôdnych blokov ako možný systém, možnú základnú, ako jednoznačne základnú mapu na podávanie žiadostí a pozerám na to, že klasické plodiny sú na klasickej poľnohospodárskej pôde, tak možno jednou z výraznejších možností je podchytiť tie biele plochy vytvorením samostatnej vrstvy alebo ďalším možným riešením podchytenia týchto bielých ploch, aby nedošlo k ich likvidácii alebo mulčovaním, frézovaním, alebo aby nedošlo k ich zániku prerastením lesnej drevitej vegetácie. Týmto spôsobom by bolo možné zakonzervovať tieto vzácne biotopy a ošetrovať ich či pasením alebo zberom plodín. Toľko odo mňa. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. To boli už teraz záverečné slova dnešnej diskusie. Ja veľmi pekne ďakujem za účasť pani Anne Márie Mitrovej, predsedničke Slovenskej agrolesníckej asociácie, pánovi Martinovi Gálikovi, spolupracovníkovi nadácie Ecopolis a pánovi Martinovi Rovášovi zo Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas a že ste prijali naše pozvanie. Veľmi si to vážime. Ďakujeme. Všetkým divákom a diváčkám ďakujem za pozornosť. Zároveň ďakujem aj kolegom z projektového tímu za prípravu dnešnej diskusie.
A na záver ďakujem aj Európskej komisii za finančnú podporu dnešnej diskusie a prajem zvyšok dňa a budem sa tešiť opäť niekedy na budúce. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.